Wow, čaute ľudia, vás vítam všetkých, čo sa pozeráte pri novom videu a dneska si dáme otváranie vajíčok v Grow a Garden a ako vidíte, ja som si tu nachystal vajíčka od terajších eventov až po úplne tie najstaršie, ale žiaľ sa mi nepodarilo zohnať najdek, pretože vlastne v čase tohto videa, v čase točenia tohto videa admini zablokovali seal metódu, tí čo to hrajú vedia čo je seal metóda. A teda poďme si tie vajíčka otvoriť. A inak... Ja som si tu už nachystal aj svojich brontosaurusov a kojov. A pre tých ľudí, čo nevedia, tak brontosaurovia robia také veci, že vlastne oni zvyšujú hmotnosť peta, ktorý sa vyliahol z vajíčka o 5%. A kojovia to, že to vajíčko ako keby môže byť refoundnuté o, neviem koľko to je teraz, 4% myslím. A teda mohli ste vidieť, koľko vajíčok vlastne mám celkovo. A v čase tohto točenia videa je New Year event. Neviem, kedy toto video vydám, ale teda poďme už na otváranie vajíčok. Takže ako prvé tu máme na otváranie BX, to je vlastne prvý event, pri ktorom som začal hrať túto hru. Už sa dá povedať, že som ako keby taký veterán. No, padla nám Honeybee, to není úplne najlepšie. Ale zase dáva tu Pollinated mutáciu, ktorá je dobrá k tomu merchantu. Ako ďalšie tu máme Anti-BX, to je najlepšia Discobee a padla nám Wasp, na tu je väčšia šanca, 55%. Ďalej tu máme Dinosaurie vajíčko, to je najlepší T-Rex a tiež není zlý ani tak Triceratops, ktorý nám práve padol, takže som celkom rád. Ten každé 3 minúty, ale každé 33 minúty dáva nejakým plantom growth a tento dinosaurus neviem ako sa volá. Ale ten podľa mňa, to je ten s červeným oným ksichtom, korunou, alebo jak sa to volá, ten kozmetiky uľahčuje. Z tohto vajíčka máme najlepšiu French Fry Ferret, ktorú som mal, ale predal som ju za 90 tokenov. Potom nám teda zajačik, ktorý má najhoršiu vyliahnutiu šancu. Ďalej tu máme Ladybug, táto absolútne neviem, čo robí ľudkovia moji. Toto máme Sproudex, ktorého je najlepšia Golden Goose, ktorá liahne vlastne zlaté vajíčka. Ďalej tu máme Safari Egg a vlastne to Zen Egg si nechávam nakoniec práve preto, lebo proste to je najikonickejšie vajíčko a proste z neho padá Kitsune, aj keď neviem, či mi padne úplne, tomu vôbec neverím. Nejaký divný človek ma invituje. No padla nám Zebra, tá tiež neviem, čo robí, lebo počas Safari eventu som to moc nehral. Ma to nejako neočarilo. Ďalej tu máme Spooky Egg, z ktorého najlepší Headless Horseman. A ja som Headlessov dostal, že 3. Ja som ich ani nevytredil, ja som ich normálne, že dostal z vajíčka. Som to tryhardil 25 hodín denne a dostal som proste z toho dobré veci. No, ďalej tu máme, jak sa to volá, Christmas Dex, z ktorého mi padol, teda vlastne nie, Winter Egg, z ktorého mi padol tento Media. A potom tu máme Christmas Egg. Dúfam, že z toho Christmas Egg mi padne inak tento Ice Golem, lebo toho by som chcel. Ja som tých Christmas Egg otvoril celkom dosť, ale nepadol mi stále. No a ďalej tu máme Winter Egg, z toho mi, myslím, tesne pred natáčením tohto videa padol ten najlepší drak, na ktorého je šanca 0,25. A je to akože celkom dobré, ale tú abilitku nemá zase takú dobrú, ako by som ja úprimne čakal. No a ďalej tu máme teda to najvzácnejšie vajíčko, ktoré by mnoho ľudí chcelo a toto som videl na TikToku, že keď takto pôjdeme, dostaneme najlepšiu vec, takže... Aha, no tak nič. Nikdy neverte TikToku, ľudia, to je špeciálne poučenie. No a inak trošku ma irituje, že ľudia zmazali teda tí admini, alebo jak sa volajú tí skibiďaci hnusní, špinaví, zmazali tú sílovú metódu, lebo ja som z toho bol strašne rád a ja som už normálne, že od nejakého toho prvého eventu, čo boli pridaní tí sílovia od Summer eventu, som proste používal tých sílov, takže je to dosť iritujúce pre mňa, ale tak no čo už. Zatiaľ si tu zasadíme nejaké dobré vajíčka, napríklad Anti-BX a BX.
OK, ja som si tu nasadil všetky vajíčka zatiaľ, teda nie všetky, ale proste väčšinu. Napríklad to Zen Egg, Sprout Egg a proste vidíte, aké je, ja sa mi to seká. No a teda ja sa ozvem po tých pár veľa hodinách, čo sa to vyliahne. Som späť po neviem koľkátich x hodinách a za chvíľku sa nám tu teda niektoré vajíčka doliahnu, väčšinu už mám teda vyliahnutých, ale teda teším sa na to. A dúfam, že tu teda dostanem niečo dobré, lebo ja som si akože mega šetril a mega veľa seloval pomocou tej seal metódy, keď ešte fungovala tieto antiby vajíčka. A dúfam teda, no ja tu hovorím, že stále, že dúfam, aj keď mi nikdy nič nepadne. Môžem dúfať, že dúfam, že mi padne toto, butterfly. A inak ľudia, na schvál napíšte do komentárov, či si myslíte, že je lepšia butterfly alebo discoby. Ja úprimne o tom nemám akože taký samostatný názor, lebo discoby ako keby dáva nejakú mutáciu, ktorá je krát 125 a butterfly krát 50, ale problém je v tom, že tá butterfly, akoby tá rainbow mutácia je o niečo lepšia. Som nachcípaný, takže neviem ani normálne rozprávať. Ale teda napíšte to do komentov. A už sa môžeme ísť venovať otváraniu vajíčok, toho vajíčka. No honeybee opäť. Ja úprimne neviem, čo s týmito petmi budem robiť, keď odstránili tú seal metódu. Ľudia, no a schvál mi napíšte do komentov opäť, že či niekto nechce takýchto petov, lebo ja tých petov budem mať teraz milión plný inventár. A proste napíšte, lebo budem dávať asi giveaway nejaký, lebo ja už túto hru asi tiež budem za chvíľku kvitovať. Ma to prestáva baviť a tento update, čo je teraz New Year, není moc dobrý. A máme tu teda toto spookiek a padol nám spider a teraz sa najviac teším, lebo si im otvoríte antiby egg, ale mám plný inventory. Po nekonečnom predávaní petov som konečne dospel k tomu, aby som si mohol otvoriť vajíčko. A ako som sa nad tým zamyslel, tak je podľa mňa dosť divné, že ja hovorím ako keby tie názvy v angličtine, aj keď sme hrdí Slováci, takže ja to budem proste hovoriť v slovenčine, poviem si, že kašlem na to. Dobre, máme tu teda vajíčko, ktorého názov neviem po slovensky povedať, takže GG. Máme tu túto kravičku. Kravičku Milku, presne tak. Ideme papať čokoládku. A máme tu teda ďalšiu osu. Tu možno predám za nejakú dobrú cenu na marketplace, ktorý bol pridaný v minulých updatech. Ďalej tu máme tohto zajaca. A opäť osu. Ja pochybujem, že mi vôbec niečo dobré padne v tomto videu, ale tak no, môžeme veriť. A ďalej tu máme holuba. Pigeon. OK, dúfam, že z posledného vajíčka mi niečo padne. Neviem, koľko ich ešte mám, ale myslím, že toto je jedno z tých posledných. A padla nám táto tu mucha. Neviem, ako inak to mám povedať. No dobre, dúfam, že teraz využijem svoje šťastie na 1,000,000% a z tohto mi tu padne niečo veľmi dobré. Použijem svoju butterfly na 1,000,000 luck a poďme to teda otvoriť. Chvíľa pravdy, no a padlo nám to najhorší. Úprimne ten Shiba Inu je takmer taký istý, ako proste jeden z najviac mám petov. No dobre, aké vajíčko si tu dáme naliahnuť teraz? Toto je to teda vzácne letné vajíčko, z ktorého bol teda ten seal získateľný. Ja reálne neviem prekladať tie veci. Tak opäť budeme Angličania. A vlastne ten seal, ten pet, o ňom som už hovoril. A máme tu ďalej tie zenegy, na to už asi kašlem, dám ich tu všetky. Potom tu máme Fall Egg, z toho bola Swan, tých Swan som získal extrémne veľa, teda labuť. Tých som získal možno aj 4-5. Ešte som tu zabudol na jedno vajíčko, ale mám plný inventory. Takže je to fakt veľká zábava. No a teraz nám tu padne čo takého. No, ten zajac, opäť. A teda, no, opäť si tu môžem nasadiť nové vajíčka.
a čakať ďalších 8 hodín. Alebo nie, vlastne 4-8 hodín sa liahnú len tie bug eggy, takže no ľudia zatiaľ čaute. OK, po ďalších 4 hodinách čakania na tie vajíčka sa mi konečne vyliahli a mne teda ostáva už len boostnúť svojich týchto tu ďalších skibiďákov a teda poďme si to otvoriť. Máme tu ešte teda 2 antibie, ktoré sa mi refoundli. Pekne si zaplníme inventár, nech máme prekvapenie. Opäť som predal nejakých petov a úprimne dúfam, že bude z čoho robiť giveaway, lebo moji petovia úprimne v mojom inventári už sú čím ďalej tým menej. Padla nám teda táto Tarantula Hawk, to je tá modrá osa, vymyslel, že príde modrú osu. Ďalej z toho Rarsam Rex, ktorého je ten tuleň legendárny, napadol Flamingo. Toto sa nám tu buglo a je to žirafa. Je to celkom dobrá váha, neviem. Potom tu máme tieto dve najlepšie vajíčka, aby som aj mohol povedať. Tarantula Hawk a ideme si teda otvoriť to Gourmet Egg. Dúfam, že mi padne niečo dobré na tento Pancake Mall. Úspešne som predal ďalších 1 000 000 petov. Máme tu ďalšie toto vajíčko. A padol nám opäť len ten zajac pritúpený, hnusný. Takže ideme na tieto zenek. Toto sú najvzácnejšie eggy v hre. No teda asi najlepšie, lebo z nich je najlepší pet a dúfam, že mi nepadnú shit petovia. A reálne mi padli tí najhorší petovia, akí mohli, takže je to úplne masívne skvelé. Máme tu teda to folejk a opäť mám plný inventory. Už má ten plný inventár mierne, ale že fakt mierne, alebo už aj veľmi moc začína štvať, takže keď sa ešte raz normálne bude mať raz plný inventory, tak ja neviem čo oplíska mobil o stenu. Dobre, máme tu teda folek, z toho je najlepšia tá Swan, ako som vravel. Máme tu Robin. Akože ten Robin není zlý. Taký vták. Malý. Není zlý, pretože on zmenšuje veľkosť hráča. Teda neostáva nič iné, len nasadiť ďalšie vajíčka. Ako toto Dinosaur X, ktorého je najlepší T-Rex. Ten je celkom dobrý, ten ako keby, neviem, že či prenáša alebo duplikuje mutácie. Potom ďalej si tu môžeme napríklad dať Christmasek. Teda vianočné vajíčko. Tých si tu zasadíme pár. OK, opäť môžem čakať 4 hodiny, ale tento raz skúsim, volá sa to, že Bloodkiwi metóda a to je vlastne to, že použijem petov na urýchľovanie vajíčok a dúfam, že to nejako pomôže. Ani by ste neverili, ale normálne to dosť pomohlo, lebo na miesto tých jakých 5 hodín, čo by som mal v priemere čakať aj s tým Bug Egg, som čakal ledva 1,5 hodiny, takže je to mega dobré. Môžeme sa teda vrhnúť hneď do otvárania vajíčok. Máme tu teda Christmasek, ktorého máme tohto reindeera. Tento reindeer pôvodne bol aj na taký rituál zo... Ako sa to volá? S takou vecou, ktorá sa dala kúpiť v tom obchode. Christmas. A ďalej tu máme teda Triceratopsa. Máme tu Christmas egg ďalšie. Vlastne toto tu je ako keby len čistý unboxing Christmas vajíčok. Neviem, či je unboxing presne to správne slovo, ale môžeme to pokladať, že je dobré. Nepadli nám úplne tie najlepšie veci, ale ešte sa nám tu Bug Egg liahne nejakú chvíľku. Dobre, máme tu ďalšie dinosaurie vajce. A Triceratops ďalší. Ten akože není zlý. Podľa mňa je to jeden ten pet, ktorý je jeden z lepších oveľa. Dobre, máme tu ďalšie Christmas a padol nám tu opäť tento holub. No dorži. Schválne ľudia, niekto spočítajte, koľkokrát počas točenia tohto videa som mal plný inventory. No, OK, čo nám tu ďalej padne? Oh my god, masívny takýto vták. Ja ani úprimne neviem, že čo to presne robí. Či to zrýchluje nejaký rast. Napíšte to do komentárov. Spolu s tým, koľkokrát som mal plný inventory. No ja sa to tu nejako pokúsim nájsť. Síce by to bude trvať opäť milión, bilión, trilión rokov. Ale to teda nevadí. A inak, keď na tomto videu budú 3 lajky, tak nejakému random človekovi, čo mi tu dá username svoje, na Grove Garden dám 900 kvintiliónov peňažkov proste. Za free.
Len stačí, aby ste napísali komentár. No dúfam, že to už konečne nájdem, lebo to tu robím už miliardu rokov. Kde to je? Konečne to mám. No, logicky som mohol vedieť, že to bude úplne na spodku, ale to teda nevadí. Tuto je. Celkom veľké. Aj tohto môžem niekedy urobiť giveaway, ale chcem si to nechať, možno to bude mať nejakú hodnotu. A teda môžem si zasadiť ďalšie vajíčka. Pozriem ešte, aké mám, lebo presne neviem. Máme ešte 7 jungle egg, 29 winter. Dávam jedno sprout egg, lebo by som chcel získať tú golden goose. Lebo ten sprout event bol jeden z tých eventov, na ktorých som ja fakt, ale že veľmi makal, ale nič som z neho dobrého nedostal. Akože keď si to vezmeme, tak som dostal mega veľa tých griffinov, čo bolo v druhej časti, ale ani jednu tú golden goose, a to som tých vajíčok naozaj otvoril aspoň 200. No, máme si tu jungle eggy, lebo tiež by som chcel nejakých tigrov. Bolo to pri tom Evo evente asi také isté ako pri Sprout evente. Mám takú trošku zlú správu, lebo toto otváranie vajíčok, čo som mal robiť, čo teraz vidíte, tieto zasadené, sa mi to neuložilo a teda túto, ako keby toto teraz nahrávam pri editovaní, nie pri hraní. Takže ľudia, dajte odber, like, follow, nespadnite zo schodov a čaute.